Tak skús mi povedať, že čo si urobila ty naviac, aby si vybrali možno teba a nie niekoho iného, lebo myslím si, že je jedno, či sme v Bratislave a je tých pozícií veľa a možno, že aj tých uchádzačov je samozrejme viac, ale že možno, že máme väčší výber, ako keď sme možno niekde v malom meste a tých pozícií je menej. Že ako predbehnúť všetkých tých ostatných? No tak ono, tým je to ťažšie pre nás vlastne, ktorí sme ešte nerobili s účtovníctvom, že proste keď tam dojde nejaký životopis, kde má dvojročné skúsenosti alebo čo i len ročné skúsenosti, tak ako musíme mať my ako kvázi neskúsení účtovníci taký životopis a hlavne taký motivačný list, proste nech je nepriestrelný, nech tak zaujmeme, že proste nás vôbec zavolajú na ten pohovor, lebo Mhm. bez toho proste sa k tomu vôbec nedostaneme. A vlastne ja som si strašne dala záležať na tom motivačnom liste, aby sa o mne dozvedeli čo najviac a aby som aj ukázala, že mám fakt záujem o tú prácu. A akurát predčerom bol u nás šéf a hovoril vlastne, že mali na výber medzi mnou a ešte jednou babou, čo mala 2 roky skúsenosti, ale proste, že ich tak zaujal ten motivačný list a hlavne aj to, že motivačný list, aj to, že som mala vlastne 4 roky v banke skúsenosti ako s klientmi, Mhm. takže akože som aj mala pracovné návyky, či tak to povedal, takže Vieš to čo,